Prešutý. Krásna prihrávka pod kôž na... Prešutý. Warboys. Berie to na seba, skúša zakončenie jump. Vidzik začal dostávať viac priestoru až v tých posledných vystúpeniach. Spiskej lepší vstup do stretnutia zaznamenali hráči Patrioti Levíc, ktorí vyhrávajú. Oferica ale bude len sledovať, Fibus premenil. Halada, jeho trojka, presná nebola, doskočili Meliardo. Krásna prihrávka na Eliup, tref. Uvoľnil Čekovského, ten nešiel hore za 3 body. Rozmil dosky. Rozmiller za 3 rovnako nenašiel prim aj basketbalový index, ktorý ho takto hodnotí. Na jeho konte momentálne index 6. Floorways. Prežutý. Juriček. Skúsi to za 3 body. Juriček sa často do pozorných pozícií sa toľko hral z loptov, až mu skoro ušla za postranu čiaru. Krásna. Dokázal zakončiť. Bol by to možno najkomickejší kôš tejto sezóny. Tá lopta mu niekoľkokrát z rúk ušla, no napriek tomu sa postupne zbavoval. Rozmiller, krásna asistencia na Čekovského. V duálnych štatistikách naďalej najlepším strelcom 17-bodový Čekovský na strane domácich. Ešte 3 sekundy na koncovku pre hostí. Floorboys prešutý. Floorboys zranený Hofericom. Hoferica ho nedokázal. Ešte môžu pokračovať v útoku. Hoferica musí ísť hore. Tento kôš sa voči technickým pravidlám. Riziková prihrávka oblúčikom. Veľmi ťažká na Floorboysa. Ten loptu nedokázal udržať. Strácajú aj Rozmiller. Krásna. No look pri vedením vo veľmi útočnom basketbale. Skore 58-45 v polovici tretej štvrtiny. Vypovedá samo. Riziq. Velardo. Jeho štvrtou trojkou v zápase. Floorboys po dribli od Floorboysa. Skowen. Skowen pekne prešiel i aj keď nechcel, tak prihral na perimeter. Zápas, ktorý sledujeme z tých, ktoré sa hrajú priebežne od 18. hodiny, má zatiaľ naj... Floorboys. Jednoruč sám Juriček. Haladu to bol 7. bod stretnutí. Juriček. Jeho ďalší pokus za 3 body. Tento... Juriček sa dokázal zbaviť. Tresača krásne uvoľnil. Prešutý. Floorboys. Štvrtina pre hostí pokračuje. V nej skore už 10-0.